Ako už iste viete, tak život je veľmi zaujímavý, ale aj záhadný zároveň. Už vás niekedy ale napadlo, prečo je niekto menej inteligentný a zase druhému to páli za dvoch? Som duša, ktorá žije v tomto tele. Nie som telo, ktoré má dušu. Áno, práve teraz sme my duše, máme telo a mysel, sme taký celok, sme ľudská bytosť, ale vo svojej podstate sme nekonečné, nesmrteľné, krásne, nádherné bytosti, ktoré sa sem prišli učiť a prišli tvoriť. Nemôžeme si predsa myslieť, že sa dokážeme všetko naučiť a spoznať pestrosť, farebnosť tohto života za jeden život. Nežijeme náš život iba jedenkrát, naše životy žijeme veľakrát a dokonca na našej životnej ceste postupujeme aj inými bytostiami, než sme práve my teraz ľudia. Boli sme jelene, boli sme levy, ja si pamätám môj život, keď som bol orol. Možno sme boli aj kamene, že? Ale ten si zrovna nepamätám. Ja vám chcem teraz tak skrátke povedať, takú, alebo načrtnúť takú filozofiu, ktorou sa riadím, ktorej verím a ktorá mi tak pomáha spestrovať túto životnú skúsenosť, tento krásny zážitok. Takéto veci, ktoré cítim úplne z hĺbky, sa mi niekedy veľmi ťažko vyjadrujú slovami a preto častokrát takto krúžim očami a musím veľmi premýšľať, ktoré slova mám použiť na to, aby som vyjadril to, čo práve cítim. V podstate sme sa prišli na tento svet učiť a tvoriť. Učiť tvoriť život, fyzický život a zažívať nejakú tú fyzickú skúsenosť. Životov je mnoho a tým mnoho nemyslím iba na tejto planete. Je veľa foriem života, ktoré si my nedokážeme ako keby teraz predstaviť, pretože pre nás nie sú veľmi odzrkadlením reality, ktorú práve teraz žijeme. Ale každý, kto niekedy zažil lucidné sny, proste sny, ktoré tvoríte, tie sú nádherné. Spíme 1/3 života, takže ak sa dožijete napríklad 75 rokov, tak prespíte 25 rokov. Takže verím tomu, že každého z vás zaujíma téma lucidných snov a hovoríte mi o tom už asi rok a pol a ja vám to rok a pol sľubujem. K tomu sa niekedy dostaneme. Ale každý, kto z vás aj niekedy astrálne cestoval a niektorým ľuďom to ide naozaj výborne a niektorým o dosť horšie a niektorým veľmi ťažko, ale tým, ktorí to niekedy zažili, tak ste asi pochopili, že život nie je len jednotvárny a nie len taký, aký nám ho predostrela spoločnosť. No, a čo som týmto na začiatku, čo som hovoril, chcel povedať, to, že začíname na nejakej štartovnej úrovni vedomia. Nazvime to úroveň vedomia. My sme akože to vedomie, úrovni duše, nášho levelu. Proste sme na nejakej počiatočnej štartovacej čiare a našimi životmi sa posúvame stále vyššie a vyššie. Pomaličky, po kúskoch, niekedy rýchlejšie, niekedy pomalšie, niekedy vybočíme z cesty, niekedy ideme priamo stále po nej. No a teraz si predstavme to, že začíname ako niekto málo inteligentný, hej? Akože znie to veľmi tak egoisticky, ale budeme to tak teraz v tomto videu určovať, áno? A ako ideme životom a zažívame nejaké nové prvé skúsenosti, objavujeme nové prvé miesta, objavujeme nové čítanie, nové zručnosti, tak ako keby tým rozširujeme svoju vnútornú úroveň. Naše spomienky a tie zážitky, ktoré máme, sa nám neukladajú priamo v mozgu, oni sú ako keby uložené v nás, v našom srdci. Je to niečo krásne. Preto keď napríklad niekto zažije zážitok blízko smrti, alebo inak povedané klinickú smrť, tak si pamätá, čo zažil mimo tela. Veď on v tom tele nebol, takže on zažil to, čo zažil niekde inde, takže on si to pamätá. Nám sa na tejto planete môžu zdať problémy, ktoré nás práve teraz trápia, ako niečo obrovské, niečo extrémne, niečo hrozné. Ja viem, že tie problémy, zranenia, nešťastia, nehody a také veci sú zlé z nášho pohľadu, proste lebo to tak vnímame, sme tu v tomto svete. Ale teraz si predstavte, keď ste oddelení od tohto tela, že nie ste ako keby inkarnovaní v tomto svete a pozeráte sa na ako keby náš fyzický svet niekde proste z diaľky. A tak si poviete, že zažil som takýto život, bol som aj bohatý, bol som aj chudobný, mal som aj tieto choroby, zažil som takéto katastrofy, ale vybudoval som aj takúto firmu, spravil som takýto úžasný projekt, naučil som sa toto, videl som kus zeme, zažil som veľa lásky. Tak vy keď si plánujete niečo nové, čo sa pre nás môže zdať túto, na tomto svete ako niečo zlé, ale vám sa to tam zhora, aj zhora v úvodzovkách,
nezdá ako niečo zlé. Nám sa to odtiaľ nezdá ako niečo prišerné. Nám sa to zdá ako nejaká skúsenosť, ktorú si zažijeme. A týmto ja nejdem hovoriť, že sa hneď máte prestať trápiť, keď sa stane niečo zlé, alebo že áno, buďte radi, že sa deje niečo zlé. Nie, to som tým nechcel povedať. Iba som vám chcel dať taký trošku nadhľad nad takým niečím. A teraz vám poviem to, že vlastne v tomto živote, čo by vás malo zaujímať, je uvedomovanie si života. Aspoň podľa mňa. Uvedomovanie si vašich myšlienok, uvedomovanie si vašich činov a snaženie sa byť najlepšou verziou samého seba. Ja sa stále snažím, nehovorím, že som perfektný, snažím sa pýtať seba, ako sa môžem zlepšiť. Nesiem v srdci dosť lásky, som dobrý k ľuďom, pomáham, nezhadzujem, nesúdim, niekedy mám problém s osúdením a ja vám to priznám, proste niekedy sa pristihnem pri tom, ako súdim iných ľudí, či už za ich činy, za ich výzor, za to, čo robia a potom si poviem, Michal, čo robíš? Ale proste stále sa snažím byť lepšou bytosťou. A keď sa ocitnete v momente, že si uvedomíte, že si začínate naozaj reálne uvedomovať svoje myšlienky, zamýšľať sa nad takými životne dôležitejšími otázkami, než sú také tie bežné konvencionálne záležitosti, ktorými žije väčšina ľudí, tak zistíte, že spojenie so samotným životom a vesmírom a zdrojom je stále hlbšie, že začínate viacej cítiť tú svoju vnútornú podstatu, tú lásku, ktorou ste, a začínajú vám byť veľmi malicherné záležitosti, ktorými ste sa doteraz alebo donedávna, alebo predtým, než ste si tie veci začali uvedomovať, zaoberali. Takže pre vás sa začínajú stávať oveľa dôležitejšie také dôležitejšie veci, ktoré pre vás začínajú byť dôležitejšie. Chápete, čo hovorím, že? Ja verím tomu, že rozumiete tomu, čo hovorím. Iba som vám chcel povedať, že aby ste sa necítili divne, keď sa začínate cítiť divne, ako keby vás celý svet nechápe, to sú momenty, kedy sa začínate skutočne prebúdzať. A všimnite si, že niekto zažije takéto svoje spirituálne prebudzanie alebo duchovné prebudzanie, až keď má napríklad 50 rokov, niekto to zažije, keď má 30, niekto to zažije, keď má 20, niekto sa priamo taký narodí do tohto sveta ako indigové dieťa. A vlastne čím skôr sa začínate takto prebudzať a venovať sami sebe, o to máte viacej času do konca tohto fyzického života na to, aby ste prišli k pochopeniu alebo uvedomeniu alebo zamysleniu sa nad takými otázkami, ktoré vám až robia zimomriavky na vašom chrbáte. A to sú momenty, kedy sa výraznejšie posúvate ďalej vo vnútri, v sebe ako duša. Kedy zdvíhate úroveň svojho vedomia. Opísal som to, dúfam, veľmi správne a jednoducho, o čom veľmi pochybujem. No a týmto všetkým, čo som vám práve teraz v rýchlosti obkecal, som vám chcel iba ukázať alebo povedať o tom, čo sa mi v poslednej dobe páči stále viacej, pretože stali sa v mojom živote alebo celkovo v živote nejaké situácie, ktoré ma donútili zamyslieť sa stále nad takými podstatnejšími, hlbšími vecami, pretože vydávam v živote veľa kontrast, veľa alebo stretnem veľa ľudí, ktorí majú veľmi odlišný názor než ja, a ja sa začnem zamýšľať nad tým, že prečo sa to tak deje, prečo som v tomto iný, prečo je toto inak, a naozaj stále viac sa snažím pracovať na sebe, nech sa stále posúvam doprečie a spájať sa viacej s tým svojim vnútrom, aby ku mne mohlo prichádzať stále viacej odpovedí. A čím ste viacej otvorení tomu životu, že príjmate ho taký, aký je, že ste na neho zvedaví a stále stojíte s takým srdiečkom, že milujem ťa, život, milujem vás, bytosti, milujem vás všetci v tomto svete a som otvorený, príjmam nové myšlienky, nové nápady, nové inšpirácie, nové zážitky, chcem sa vnútorne, duchovne rozvíjať stále dopredu, chcem byť tou najlepšou verziou samého seba. A teraz vám nejdem hovoriť, aby ste prečítali 1000 kníh za rok, teraz vám nejdem hovoriť, aby ste spali 4 hodiny denne, aby ste boli motivační speakeri a spravili nejaký biznis, ale hľadajte balans v tomto svete. Hľadajte balans medzi zábavou, medzi ľudskými vzťahmi, medzi láskou celkovo k životu, medzi tým, aký ste, medzi tým, ako sa rozvíjate aj intelektuálne a medzi tým, ako sa rozvíjate aj duchovne ako bytosti. Vôbec netuším, ako nazvem toto video,
ale mám pre vás krásny odkaz, že vás milujem, všetkých, ktorí ma sledujete pravidelne a podporujete, a ďakujem vám za 20 000 odberateľov na tomto YouTube kanáli. Takže život je neustálým napredovaním, až kým neprídeme do nejakého bodu, kedy si vnútorne uvedomíme, že sa sem už nikdy neplánujeme vrátiť, alebo na nejaký čas sa sem neplánujeme vrátiť na túto planetu a ideme niekde ďalej. Áno, chodíme sa sem učiť, tvoriť, posúvať sa dopredu, proste zažiť trošku aj toho fyzična. Ďakujem vám, že ste, a majte krásny deň. Ahojte.